Tak vážení spolupčania, tak dnes som sa zúčastnil súdu, dá sa povedať, že odvolacieho, ešte stále sa jedná o tú stavbu pod Pienským palácom. Rozsudok okresného súdu bol potvrdený, že som akože výtržník. Napriek tomu, že som vyargumentoval dokázateľne, že som presne tak striedal, ako pri rôznych iných udalostiach sa bežne strieda, či už sú to športové podujatia, alebo rôzne na pohreboch sa strieda. A sú to vždy verejné priestranstvá, ten bek bol tiež v noci. Sudca argumentoval totálnymi nezmyslami, kde uviedol doslovne, že je to aj vo videu, kde uviedol, že aj svetelný, že v noci to bolo, že svetlo bolo vidieť a neviem čo, pričom aj tie behy v Bratislavu boli v noci. Tiež tam boli ľudia ďalej, čo nebežali a tiež sa mohli zdaknúť. Tak len toľko chcem na záver uvieť, že považujem tento rozsudok za výsledok tohto totalitného policajného štátu a každé slovo, ktoré som pomenoval, alebo prídavné slovo v tejto vete, ktorú som uviedol, viem dokázať a asi len toľko k tomu. Ja by som k tomu pôsobila dojmom plazov nebo žralokov, typickí psychopati. Najmä predseda súdu, na ňu to priam bolo očividno vidieť. Keď obvinený teda Sihelský uvádzal svoje argumenty, tak si tam pomaly listovali v časopise, proste absolútny nezájem bolo vidieť, že ani neposlúchajú. A podľa výzoru v tvári vopred bolo rozhodnutý, že mu potvrdia odsudzujúci rozsudok. V podstate bol to senát na tzv. špinavú robotu. V tej istej miestnosti aj mňa nespravodlivo odsúdili a väzenský psychológ ma potom poslal 35-ročného medzi mladistvých.